AI agents are everywhere, automating tasks and making decisions at machine speed. But agents make mistakes. Just one rogue agent can do big damage before you even notice. Rubrik Agent Cloud is the only platform that helps you monitor agents, set guardrails, and rewind mistakes, so you can unleash agents, not risk. Accelerate your AI transformation at Rubrik.com. That's RUBRIK.com. Na kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické tipy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. Dnes v cestovateľskom seriáli Rádia Melody Na kraj sveta naša kamarátka, naša kolegyňa a čo je hlavné aj cestovateľka Maťa Pástorová. Ahoj, vítaj u nás, Maťka. Ahojte. No, dnes sa ideme rozprávať o krajine, ktorá je naozaj že na kraji sveta, Južná Kórea. Je to tak. Kedy si tam bola? Prečo? Bola som tam teraz v lete, na prelome júna a júla. A preto, lebo roky dozadu, k tomu sa vieš taká historka, roky dozadu som videla dokument v telke o Soule, o Južnej Kórei, kde mladí ľudia študovali. Boli to ľudia aj zo Slovenska, aj z Česka, celkovo z Európy, väčšinou nejaké technické odbory. Aha. A boli tam zábery z mesta, hlavne to nočné mesto a to ma úplne uchvátilo, tak som sa rozhodla, že raz tam musím ísť a ten čas prišiel. S kým si išla? Išla si sama? Predpokladám, že asi nie. Väčšinou cestujem s manželom, ale tentokrát sme sa rozhodli skúsiť, že pôjdeme 4. Boli sme s mojím bratom a s jeho priateľkou. Je drahé dostať sa do Južnej Kórey? No, takto. Podľa toho, že kto čo vníma ako drahé, najdrahšia časť celého toho bola vlastne letenka, ktorá stála cca 600 eur. A to už hovoríme o spiatočke, hej? Áno, spiatočná letenka na jednu osobu. A bolo to vlastne aj lacné v princípe preto, lebo väčšinou sú drahšie tie letenky, ale bolo to lacné pretože to bolo v lete. Neodporúčam ísť do Ázie v lete. Je tam 36 stupňov, čo je aj u nás, ale je tam... To je to isté, hej? Jasné, lenže u nás je to suché teplo. U nich je to vlhké teplo. Tam bola vlhkosť na hodinkách mi ukazovalo 89 až 90%. A to je taký pocit, že vyjdeš von suchý a v sekunde si mokrý. Čo si až takto? Áno. Takže celý deň si naložený vlastne vo vlastnom pote a nie je to nič príjemné. Takže v lete neodporúčam cestovať, aj napriek tomu, že letenky sú lacné. Mimochodom, ako dlho dopredu ste si ich museli rezervovať alebo vybavovať? My sme si to našli na takej facebookovej stránke cestovateľskej, boli to lacné lety a vlastne riešili sme to niekedy vo februári. Aha, jasne. A išli sme ten júl, čiže nejak pol roka približne dopredu. Poď, vrátime sa ešte k tým peniazom. Je Južná Kórea drahou destináciou, akože drahou krajinou, keď už teda tam človek priamo je? No, zase záleží od toho asi ktorá oblasť, lebo napríklad porovnám to na cestovaní. My sme neboli len v Soule, my sme boli aj v Pusane na juhu krajiny a boli sme potom aj na ostrove Čedžu. Tam vlastne sme sa radšej presúvali lietadlom, ktoré bolo paradoxne lacnejšie, tie ich vnútorné linky, ako rýchlovlaky. Čo si? Bol tam rozdiel možno 40-50 eur medzi letenkou a medzi vlakom. Takže napríklad toto, hej, že u nás sú tie letenky drahšie, keď cestuje, že neviem, že Praha-Košice napríklad, tak tá letenka vyjde drahšie ako častokrát ako vlak. Tam to bolo naopak. Jedlo bolo porovnateľné s našou krajinou. Vedel si sa tam nájsť napríklad aj za 6 eur. Bolo to chutné jedlo, veľa ho bolo samozrejme, ale vedel si sa nájsť aj za 20-30 eur na osobu, ale to už bolo takéto vyšperkované jedlo. Oni si veľmi idú barbecue a takéto veci a vybrali sme si mäso Wagyu, ktoré je jedno z najdrahších a najchutnejších. Takže to stálo nejakých 20 eur cca na osobu a vlastne potom ešte bol taký zaujímavý, volalo sa to, že hot pot, taká veľká panvica, kde boli, ja neviem, nejaké morské plody, chobotnica, sepie a tak, mäso a ono sa to tam celé varilo pred tebou a to vychádzalo nejakých cez 20 eur na osobu. Čiže vedel si sa nájsť aj za drahšie, aj za lacnejšie. Jasne, chápem. A keď sme už pri tom jedle, tak ty si mi spomínala predtým, ako sme išli nahrávať, že počas celých 2 týždňov, 2 týždne ste tam boli však, dobre si pamätám. Tak počas celých 2 týždňov, že si mala ale že šialené pálenie záhy. Ako juhokorejská kuchyňa tým pádom rovná sa, že strašne pikantná, alebo čo ti tam nesadlo?
pikantná, ako ja mám rada pikantné, očividne až príliš pikantné to bolo a bola to kombinácia pikantného a veľmi sladkého. Ono osobitne, keď to ješ bežne, niečo sladké alebo niečo pikantné, tak ti to nerobí nejaký extra problém, ale tam bolo všetko buď sladké, alebo pikantné, alebo dokopy. takže táto kombinácia mi nerobila očividne dobre, ale nejako som to tam teda zvládla, prekonala, ale v konečnom dôsledku to jedlo bolo chutné, len na naše pomery príliš pikantné. Oni to brali, že pýtali sa nás, akú pikantnosť chcete, ja neviem, slabú, strednú, veľmi. A my, že slabú. No toto, keď bolo slabé, tak... No. Počkaj, keď sme boli, teda tie sladkosti. Toto preberme, lebo to je špeciálna kategória v mojom živote sladkosti. Aké sú sladkosti v Južnej Kórei? Príliš sladké. Hej, fakt? Áno, majú extrémne veľa druhov rôznych čokolád, alebo oni majú radi, čo som si všimla v obchodoch, tak napríklad nejaké oriešky, či už arašidy alebo mandle. A my sme si to kúpili aj domov a bolo to, že boli obalené v čokoláde a bol tam aj nejakým štýlom zapracovaný kofeín, čiže ako keby kávové arašidy. Veľmi dobre to je. Ale čo? Také zvláštnosti oni mali. No ale my sme sa skôr chceli orientovať na slané veci, ktoré sme tam nevedeli nájsť. Pretože aj tie chrumky boli sladké, takže... Však dobre, vieš, aj tu, keď ideš do nejakého takéhoto obchodu, že azijského, tak tiež máš obrovský problém si vybrať, však nepoznáš akože to písmo, nevieš, že o čom to Jasné. je. Čiže samozrejme, takže metóda pokus omyl viac menej u vás to bola, hej? Tak. Dobre. Maťka, Južná Kórea je vraj krajinou kontrastov, že na jednej strane ale že brutálne technologicky vyspelá a na druhej strane starodávne pamiatky, buddhistické chrámy a podobné veci. Ako sledovala si to tam tiež takto, alebo jedno z toho prevládalo, dajme tomu, pre teba? Mal som pocit, že je to tak 50 na 50. A veľmi sa mi páčil ten koncept. Ja neviem, či to je naozaj v skutočnosti koncept, alebo tá architektúra sa nejako tak jednu na druhú prihliadala, že vošiel si do centra mesta, ktoré bolo, neviem, vysoké budovy, mrakodrapy, všetko také moderné a prešiel si 3 uličky a zrazu tam bol buddhistický chrám a ono to tam aj tak pasovalo. Ono to tam prosto sedelo, vyzeralo to skvelé a vôbec ma to nerušilo. Jasne. Takže taký, nebol to pre mňa nový pocit, pretože my sme už boli pred rokmi v Japonsku, tesne po covide a tam sme to vlastne prvýkrát videli, že mrakodrapy, Tokio, úžasné, zrazu sa presunieš o 2 ulice ďalej a taký malý chrámik tam bol veľmi pekný. Čiže pre mňa to nebolo nič nové a mne to tam tak sedelo spolu, neprekážalo mi to. Ako ste sa presúvali? Spomínala si, že lietadla a čo ste ešte využívali? Predpokladám, že auto ste si asi nepožičiavali, hej? Auto sme si požičiavali na ostrove Čedžu. Aha. Takže tam sme fungovali autom, pretože tam bolo veľmi ťažké sa presúvať z jedného konca ostrova na druhý, ak sme chceli vidieť všetko, čo sme si naplánovali bežnou MHDčkou. Ale vlastne na juhokorejskom polostrove väčšinou sme využívali metro, alebo vlaky, alebo autobusy. K tým autobusom musím povedať, vodiči boli veľmi neohľaduplný, by som to tak, ja som to tak aspoň vnímala, že išli extrémne rýchlo, to bolo jedno, či bol nejaký výmoľ na ceste alebo niečo, s tebou to tam hádzalo v tom autobuse. Mne bolo zle, čo mne nikdy nebýva zle v dopravných prostriedkoch, ja som vyšla s tým kufrom taká, že pomoc. a Tokyo Drift je nič oproti tomu, čo sme tam zažili, takže wow, tie autobusy sú také, no, aspoň my sme to tak vnímali, že bolo to veľmi rýchle a zbesilo. Ako ste sa dohovárali? A angličtina áno, alebo nie? Alebo museli ste používať nejaké translátory, dajme tomu elektronické, alebo ako ste na to išli vlastne? Tak nejak 50 na 50. Hej. Boli ľudia, ktorí vedeli po anglicky, takou lámanou angličtinou. Jasne. Niečo sme rozumeli, niečo nie, tak sme im podali telefón, oni to napísali v korejčine, nám to hodilo do angličtiny a vedeli sme sa takto dorozumieť napríklad. Zaujímavé je, že u nich nefungujú Google mapy, ani bežné prekladače. Prečo? Aký to má dôvod? Vieme, nevieme? Neviem presne, ale oni majú svoje, ani Apple mapy tam napríklad nefungujú, čiže my sme si museli ich špeciálne mapy stiahnuť. Čo si pamätám, tak sa volal napríklad ten prekladač Papago a niečo podobné boli aj tie mapy a fungovali sme cez to. Sranda je, že oni sú v korejčine a ty tomu vlastne nerozumieš. Jasne. A keď si chceš niečo zadať, tak zadaš to v angličtine, ono toto nepozná a vlastne musíš to nejako cez aj naše Google mapy a cez Google celkovo nejak...
Dlho trvalo, takto to zhrniem, kým sme sa presunuli z jedného miesta na druhé, kým sme si vôbec našli, ako sa tam máme dostať, pretože to bolo s tými mapami šialené. Chápem. Dobre, poďme ďalej. Najväčší kultúrny šok, ktorý si tam, dajme tomu, zažila. Bolo niečo také, že doteraz to predýchávaš, alebo niečo, čo ťa úplne odrovnalo naprvu, keď si to videla alebo zažila? Tým, že sme už boli v Japonsku, tak pre mňa to až taký kultúrny šok nebol. Ten kultúrny šok som zažila skôr v Japonsku, keď sme tam šli prvýkrát. Čo by som tak možno vypichla, Korejci som mala pocit, že oni neraňajkujú, alebo respektíve áno, sme to som tiež niekde čítal, že dojedajú viac menej, že zvýšky z večera. Alebo skôr jedia to, čo jedia bežne na obed alebo na večeru. My sme mali problém si vybrať v potravinách, lebo ja som sa spoliehala na to, že však vyšleme chlapov, že pôjdu nám kúpiť niečo na raňajky. Vyslali sme, prišli s gimbapom v prvý deň. To je taká ako keby sushi rolka, ale nie je plnená tak ako bežne tie japonské sushi, ale napríklad šunkou alebo nejakou inou zeleninou, ale vyzerá to ako sushi rolka. Ďalší deň nám priniesli gimbap a ďalší tiež gimbap a jedli sme gimbap 10 dní v kuse. Takže ťažko bolo vybrať si raňajky. Potom sme našli nejakú perfektnú pekárničku, tam mali väčšinou chleby, ale našli sme aj pečivo, ktoré bolo plnené fazuľovou pastou, to nám veľmi chutilo, takže kapučínko k tomu ideál. Ako ste bývali? Nejaké hotely ste riešili, alebo... Pravdepodobne hej, lebo inak si to neviem nejako predstaviť, či? Väčšinou my keď cestujeme, tak riešime veci cez Booking alebo cez Airbnb, čiže na vlastnú päsť. Boli to aj hotely, boli to aj penzióny. To ubytovanie nie je až také prekvapivo drahé, čo sme boli naozaj prekvapení. Možno je to tým, že sme boli 4 a že sa všetko vlastne delilo na 4 osoby. Jasne. Ale v priemere nás vyšlo ubytovanie na osobu nejakých 15 až 20 eur na noc. Čo je úplne v pohode. No. To je jasne na to, že si na druhom konci sveta úplne tak to je ťažká pohoda, jasne. Hej. Dobre, počúvaj, je niečo také, že čo by sa, dajme tomu, mohli Juhokorejci učiť od nás, Slovákov, a potom a vice versa? A my zase od nich? Že keby si dala také nejaké zľahka porovnanie? Mali by sa naučiť raňajkovať od nás. to by som asi takto. A my by sme sa mohli naučiť byť taký pokojnejší. Mne Korejci prišli veľmi pokojní. Napríklad sa mi veľmi páčilo, keď sme išli akoukoľvek verejnou dopravou, že bolo tam ticho. Nikto nevrieskal, nikto netelefonoval nahlas, nehádal sa. Bolo to tam také pokojné. To som potrebovala vlastne, lebo tu mám pocit, že tak veľmi hekticky, rýchlo žijeme. A tam všetci tak úplne na pohodičku si išli a bolo to skvelé. Ďalšie, čo také, veľmi sa mi páčilo, podľa mňa by sme to mali mať aj my na Slovensku, volá sa to, že verejné bezpečnostné hlásenie. Vysvetlím. Ide o to, že keď bol nejaký problém, napríklad niekto sa stratil a bola hľadaná osoba, to sa stalo dvakrát, raz hľadali jedného starého muža a potom staršiu ženu, alebo bolo zlé počasie, nám tam na tom Čežu stále pršalo a fúkal veľmi silný vietor, alebo Severná Kórea vyslala na južnú balóny s odpadkami, to v tom období sa vlastne dialo takmer na dennej báze. Tiež médiami nejako. Áno. Tak nám prišlo na mobil upozornenie, že verejné bezpečnostné hlásenie, samozrejme v korejčine, my sme si to potom museli preložiť, ale celá Južná Kórea vedela, že sa niečo deje, že si majú ľudia dávať pozor na extrémne zrážky alebo na silný vietor. Toto tu nemáme napríklad a mávame povodne, mávame veľké horúčavy a takto, že možno by sa to oplatilo aj tuto na Slovensku mať, aby ľudia vedeli, že čo ich čaká. Toto je inak pekný point, čo hovoríš, akože naozaj zaujímavé, lebo človek si to ani neuvedomí, že mu to môže vlastne chýbať a áno, akože dobrý nápad, ďakujem. Juhokorejci ako ľudia, trošku sme sa ich už dotkli. Hovorí sa, že sú to jedni z najkrajších a najupravenejších ľudí. Že vraj sú veľmi elegantní, že jednak teda veľmi pekne oblečení. Ženy sa o seba že dokonale starajú, však množstvo turistov, keď dajme tomu príde do Južnej Kórey, tak si odtiaľ odnáša rôzne kozmetické preparáty, prípravky a podobne. Nie som výnimkou. Hej, áno. Že Juhokorejčanky sú preslavené svojou starostlivosťou o pleť. Je to tak. Hej, čiže videla si naozaj v reále, že tí ľudia fakt sú nejakí pekní, načančaní, upravení? Boli veľmi upravení, hlavne na pleti to bolo. Naozaj tie Juhokorejčanky, bolo to veľmi vidieť. Mňa juhokorejská kozmetika zachránila, lebo s tým, že tam bolo veľmi horúco, vlhko, tak ja som sa úplne že najviac na svete vyhádzala na tvári a
kúpila som si niečo čistiace na tvár a za 3 dní to bolo všetko úplne v poriadku, čiže juhokorejská kozmetika, potom som odišla so 150 eurami v mínuse, pretože som si nakúpila toľko kozmetiky, to je druhá vec. Všimli sme si tam v uliciach aj ženy, Európanky, ktoré boli po operáciách plastických, napríklad, že mali nos upravený, alebo ja neviem, poobvezovanú hlavu, že napríklad, myslím, že bradu a takto, že mali poupravované. Áno, však tam je, že juhokorejskí chirurgovia plastickí sú vraj jedni z najlepších vlastne na svete a že často sa tam cestuje kvôli tomu. Áno, takže sme videli aj takto ženy a chodili poobliekaní oproti Japoncom ležernejšie, čiže aj také, že videla som tam ľudí aj v teplákoch napríklad, ale v pekných teplákoch, takých ukážkových. Takže... Aká hudba sa počúva v Južnej Kórei? Je to ten preslávený K-pop? Alebo... Je to K-pop. Fakt? Všade sú obchodíky s tými spevákmi. Takto, sú tam vankúšiky napríklad s hlavami tých spevákov z rôznych skupín. Ja milujem K-pop inak, takže ja som si na tom extrémnym štýlom fičala. Všade jeho počuť samozrejme a takto. A zastavil nás taký starší pán. Juhokorejci sú veľmi milí ľudia a majú potrebu sa rozprávať s cudzincami a opýtať sa ich, že odkiaľ ste a prečo ste tu, wow, super, že ste Soule a ako dlho tu budete? No a pán sa zastavil a pýtal sa teda odkiaľ sme, tak sme mu povedali, že zo Slovenska. A on, že Čekoslovákia, že no Čekoslovákia už nie, ale teda, že a ste kamaráti s Čechmi? Že áno, to sú to naši bratři, takže spolu dobre vychádzame. Potom sa pýtal na Jugosláviu, či ešte existuje a vlastne nejakým štýlom sa dostal k tomu K-popu, že počúvate K-pop? Tak moji spoluosadníci nie, ale ja som povedala, že jasné, že milujem K-pop. A on, že ktorú kapelu? Hovorím BTS. On, a ty ja mám... taký najslavnejší, myslím, áno, že hej. Ja mám rád BTS, daj si 5 a prosto takto, že išli si tam aj starší ľudia vlastne, lebo ten pán odhaduje mu, že mohol mať tak okolo 70-ky a fičal si na BTS. Zaujímavé. Takže áno, K-pop je veľmi populárny. Počúvaj, taký bizar som niekde čítal, že takým najčastejším darčekom v Južnej Kórei, keď si ľudia navzájom dávajú, tak je vraj toaletný papier. 2 dôvody. Jednak preto, že sú vraj veľmi praktickí ako ľudia, však toaleťak sa zíde, a po druhé, že toaletný papier vraj symbolizuje dlhý život. Nesmerujem tam, otázka je, že čo ty si odtiaľ doniesla, a to je zároveň posledná otázka. Kozmetiku za tých takmer 150 eur. Bolelo ma srdce, ale teda využívam ju, je naozaj dobrá. A nám sa veľmi páčilo na Čedžu. Pre ten ostrov sú typické obrie mandarínky, z ktorých vyrábajú rôzne nápoje. Aké sú veľké? Môžete si to predstaviť ako greb, ale taký ešte trochu väčší. Možno pomelo, v niektorých prípadoch až pomelo, také veľké. Ten džús je úžasný. V živote som taký nepila. Vôbec to nemá chuť takých tých mandariniek, ako poznáme my zo supermarketov. Chutí to úplne inak. A s tým sa spájajú aj takí, ja som to volala, že mužíčci. Ostrov Čedžu je známy tým, že vznikol sopečnou činnosťou a vlastne tí mužíčci, volá sa to, že Dol Hareu Bank, dúfam, že som to dobre vyslovila, sú pred takmer každým chrámom, sú symbolom Čedžu a aj vlastne Južnej Kórei. A sú to nejakí bôžikovia, ktorí ochraňujú chrámy a ľudí pred zlom, tak tiež sú aj symbolom plodnosti, pretože majú také oblé klobúky a ich spájajú s tými mandarinkami. Myslím si, že chceli, aby to bolo také, že vtipné. A namiesto toho klobúčika majú uštrikovaný taký mandarinkový klobúčik. Takže sme si kúpili takého mužíka s mandarinkovým klobúčikom a to vôbec to nie je praktické. Čiže som sa nezachovala ako Korejčan, ale mám ho doma na polici. Martina Pastorová dnes u nás v relácii Na kraj sveta z Rádiom Melody. Na Južnú Kóreu sme spolu s ňou pospomínali. Veľmi pekne ti ďakujem. Čau, čau. A ja ďakujem, majte sa. Počúval si podcast Na kraj sveta. Viac cestovateľských tipov či zážitkov si môžeš vypočuť na Podmaze, vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.